Takže čaute, Čegan Slováky a Brúz vás víta pri ďalšom diele z Call of Duty Modern Warfare 3. Musím sa nadýchnuť. Multiplayer. Takže som po operácii, áno, mám plnú energie, som úplne super hrdina. Mám 3 rany, ale to vás nezaujíma. Takže my sa pustíme tam, kde sme skončili. Vidíte, nehral som. No, ja som fakt nehral. Mám tu furt ešte staré klasy. Klasácké klasy. A tak ma zaujíma, že rovno si urobím nejakú klasu. Takú, že by som už mohol mať. Ne, nemohol. Takú nejakú, s gulometom, áno. Kdy som nepoužíval gulomety. Ešte čo je ten má väčší, acuraci. Necháme si acuraci. Šemtex. Bravo, žlede. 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 Žlede, čo videli. Nestalker lepšie. Ja zatra vychádza Call of Duty, ja sa tak teším. Sice už mám jedno, ale ja sa teším. Čekajte, čo by som si mohol kúpiť, čo je lepšie. Stealth Bomber je dobrý. Sam to nechcem. Pardon, som si říhl. Jak sa to říka. A znovu. Môžete počuť, mám znovu veľa energie. Som to asi už hovoril. Vždycky nevadí. Dobre, takže tým ten meč, zajtra vychádza Call of Duty, ja ho natočím hneď, ak vyjde. No možno ne hneď. A budem sa snažiť. Lebo mám ho obieraný a neviem, či to zase nebyl znezblbne, jak by minulé Worms Reloady, čo sme si objednali. Mal výsť okolo 7 a dal sa stiahnuť až po 8. Blázni. Mali asi preťažené, alebo ja neviem, čo to tam bolo za zmetok. Lebo viem, že sa mi dá, že keď je u nás tých 12, 7 hodín, tak v Amerike je 12. Ako tam presne toho pacifického času u nich v Steam firme, alebo čo to mám povedať. Chcel by som vidieť, ako vyzerá Steam firma, musím si to kúknuť. Tak, ja u nás to periferiu pojedu. Kriste, pane. Uch, da, štvichan, don, don, arne, da, prlala. Hovoril som vám z dohry. Ja ani neviem, ja už neviem, ak sa ani ovláda. No, rýchlo, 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 nemám celý deň. Aha. Mám v piči a teba tý žum po jedna. A dohodneme sa pri tomto videu. Budem sa snažiť nehovoriť nadávky, hej? Budem to počítať. A budem počítať, koľko poviem nadávek. To bude cool. Takže, dole v ľavom. Alebo pravom. V ľavom. V pravom. V ľavom dolnom rohu budete... Ne, počka, to bude asi zavádzať, že? Tak hore budete vidieť, že koľko nadávok alebo tam takého je. A my si teraz postavíme video, lebo táto hra sa super rýchlo načíta a my sa uvidíme už v rozohratej hre. Takže my pokračujeme a sme tu. A je to rozohraté za zúpe, ty vole. Ja to obražujem. Dneska si dáme dve... Neprešujem. Dneska si dáme dve kola, lebo... Lebo toto už je napôl rozohraté. Vlásnovské kalvúci ma furt tak blbo napojí. Som zvedavý, či to... ...opravia v Black Opsoch. Čakajme. Gau ty vole, všade od nás kropia po sedinke. Čakajte, oni teraz spojdu od ťa, že? Ako milé, máte fleše na vás. Som sa tešil, že som ho zabil. Ja ho nezabijem, on keď vidie, tak ho nezám. Čo som ho vril? Dobre, ideme domov. A nemusím ísť tam. Oh, that's just fucking sick. Lucky C4. Oni tu sú kempery, on tu je jeden snajper a on má ten oblek na sebe, takže ho nevidím, to je škoda. Blázon. Ne, ne, ohoho. Prečo ma nenechali zaj... To má volek! Prečo som si nekúkol killcam? On má asi wallhack. Lamka. Teraz už všetci cheatujú asi, viete, lebo už... ...bude vychádzať nové CODčko, tak si myslia.
že utrum. Blbec. Blbec. Doufám, že ho dám. O! Oh. Ještě toto si nechám. Lustfuck. Sa možno ešte zíde? Možno. Fakt len možno. Som sniper, ja nekempím. Ja číham. Jaramidi, on ma zabije! O. Co nemám ani náboje. Left leg. Tyvo, to už musím... srať. Sam turret ready for deployment. Tu mám Sam turret. Utekaj, ty vole, kde je východ? Exit. Dobre. Zomri. On zdrhol, on je dole. Daj ho. No, nedaj ho. Lebo mám tým plný idiotov. Oha. Lebo mám tým plný idiotov. Sniper, sniper, camper, sniper, camper, sniper, camper. You are so campy! Super, že ešte jednu. To je rýchle, dneska ideme rýchlo. Prvé server. Team deathmatch. Teraz bol vlastne... Kill confirmed, ak sa smieš? Jo, nebude rozohratá hra. Hello guys! C-Town. Ah, to je v pohode mapka. Mám rád C-Town. Super. Produkt Microsoft Bubble sa úspešne nainštaloval, prosím prejdite k aktivácii. Inak ako sa máte? Dobre sa máte? Zle sa máte? Tešíte sa na zajtra, že vyjde Call of Duty? Alebo skôr, kto sa teší, že zajtra vyjde Call of Duty? Ja sa teším fakt... Fakt husto. Sa úplne teším, ty kokos. Je to super, dneska sme z nemocnice a zajtra už vyjde Call of Duty. To je také dobré celkom si myslím. Viete, ako to chodí u nás v Českej republike. Tešíme sa. Všetci na Call of Duty. Modern Quarters. Premier Elite Today. Ideme skúsiť s týmto. Chua. To sa zadňo. Tak pomaly všetko, ať že... Skadím to sporom. Sporom to je také bezpečné. A teraz, že... Hovorím. Bezpečné. Trojím C4. Ty kokos, toho som sa zlakol. Aha. Ja som ho videl, ja som si chcel lahnúť. A zabiť ho. Chcel som streliť do pravého vajíčka, to by ho zneutralizovalo. Potom by som k nemu došiel, nožikom by som ho pohľadkal. A po chvíľku by som si s ním zahral Tetris. Čo je hovedená. Ale oni to mal tak radi. Ja už poznám svojich nepriateľov do keľu. Odkiaľ tu sa strieľa. A čo to? To bolo... Skillerské. To bolo lamerské. Píp. Tu máš. Achtung granáde. Bum. Multikill. Svíne!
Stop or get kicked. You kicked. В Call of Duty. Kicked у серверу. To si fakt boss. Máme Master Chief. Koko, za to som si ich dobre rozstrieľal, si myslím. Za to by som si mohol zaslúžiť jeden like, aspoň jeden. Viete, ja mám... Áno, teraz keď tak hovorím, tak si strašne vám inak ďakujem za tých odobrateľov. 80 odobrateľov, ja a Martin. Zase mi také šošovice. To je fakt inak neskutočné. To ja si, že ja som tak rád. A to mi tak potešil ešte v nemocnici a to som si otvoril, som mohol byť jeden deň na nete. Čo jeden deň, jednu sekundu. A otvorím YouTube, kúknem, že odobrateľov, že 83, ja som bol pirát. Ježiši. Čo to je za lag? Ale to není fér, jak to laglo. Sami ste videli. Ja ešte mám tieto vecičky. Aj. Čakajte, chcem to už vyhodiť. Longshot. Zabil som niekoho. Blázon. Čo si si prosím tam myslel? A som to hodil sem. Dobrý som. To je ma aimbot, či? Ne, nemá. Lo, to je divno snipe, jak môže... Hehehe, nemôže to snipe nejak tak rýchlo strieľať. No, zdá sa to trošku také... Ne. A je to Call of Duty. Čo, divné, v Call of Duty nie je nič divné. Zase tak blisto. To je dobrá zbraň, tu budem používať. Napíšte na to, či to nie je lamerské, lebo ja nechcem moc používať novú zbraň. On dole, že? Ty vole. Ne, na ní. Target neutralize. Zas ma zabil. Štveš ma. Hezlik. On používa nubackú zbraň. Tak, zabil som ho asistenciou. Fleša. Fleša. Killa. Mi ten sniper, že? Super táto zbraň, super, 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 super. Mám ju veľmi rád. Od dneska. Oh, som nahitoval obi dvoch. Škoda, som... Neblokuj. Zasadneme sem. Som si to zlakol. Teraz bol pokles FPS. A zase je pokles FPS. A ja mám brutálny pokles FPS momentálne. Čau. Vagabundo. Flešo. Ujo flešo. Jau. To bol... Ja, videli ste? Mňa jeden náboj za... Lol. Dal som kill, super. To bol nejaký lakerský náboj. On sa pres... On ma plema trefil do vajčka a to je kritikál. Za vajco je kritikál. Áno, dobre ste prišli závať, co je kritikál. Hráte Call of Duty? Hej, tam dole niečo. Aha, veslo. Lol. Nekúkam. Ja chcem mať ono, ja neviem hrať, keď nemám hore mapu. To ste si mohli už možno aj všimnúť v starších dieloch. Ale ja proste neviem hrať, keď nemám hore mapu. To je proste, keď fakt nemám mapu, tak som fakt slepý. Super, no. To si zabil. Kúkneme si Final Cam a si to s vami rozlúčim medzi tým. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak hej, like odoberajte. A tak ďalej, tak ďalej. Inak, ako sa máte? Super. Takže čaute, no. Dovidenia. A
завтра с вами увидимся в ближайшем видео.